No tak v prvom rade by malo byť menšia kriminalita. Niekoho chytia, aby proste sa to nebralo na ľahkú váhu, ako proste každý, aby mali tí občania pokoja. Hlavne si myslí, že veľa ľudí sa bojí hlavne toho, že nesmú vyjsť mladé ženy na ulicu bez toho, že by sa im niečo nesnal. Zbaviť sa nemusí, podľa mňa. Pretože veľa peňazí berú a zadarmo. A nič nerobia. A to je pravda. Alebo aspoň zmenšiť ten stav. Aby sa dostalo A všetko dúfam, že ma prídu zastreliť čím skôr. do tých koľají, čo bolo, keď sme mali všetko. No. Tam sa dívať do televízora. A čo aby Rómom bolo treba, že lepšie? Bolo by im trochu zlepšiť ako život, aby no, nechcem o tom hovoriť, lebo Daj jednu cigaretu. daj mu prosím ťa. Teraz ma. Potom. Každý máme nejaké problémy, ale možno je časom sa to dá vyriešiť, ale to púšti potrvá. Tá potreba o to, aby ľudia mali prácu a tým by sa aj sociálna istota zlepšila, lebo mali by si z čoho nakupovať a žiť na úrovni, ako sa žilo niekedy. No, nie teraz. Všetko je drahé a robota není tak, nie sú ani financie. No, veru. Keď sa ja napijem, nepochopím, že naozaj Ty si prečo skoro vypiješ? čo som ja nevypil. Ja som si myslel, že iba zajtra budete piť. Dobre. Nech žije farma. Áno. Dá.